Čo sa deje? Halo, vstávame. Nie. Musíme, veď ide nás natáčať. Nie. Áno, samozrejme, keď nás natáčajú, tak stávam veľmi rada. Rada? Či ja som chlapec? Dievča. Halo, chcem vám niečo povedať, že my nastúpime na vlak, trochu uvidíte, ako sa pozvíme, potom to vypijeme a pôjdeme na vrtuľník a potom zapneme a budete vidieť vrtuľník. S kým sa rozprávaš? S akými deťmi? Ktoré nás budú pozerať. Dobre. Ahoj, deti. Ideme sa zbaliť. Dobre, poďme, kam ideme? Toto je náš kufor. Nevidím ho. Kde je kufor? Je. Ten je krásny. Poď. Môj kufor, daj mi kufor. Musím ho niesť. Au. Poď. Áno, ide. To sa ťažko chodí aj s kamerou na chrbte. No tak vstávaj. Nič, to bolo len... To som mal štikutku. To bolo len taký omyl. Vždycky nám skákajú z tých... pardon, nič som nechcela povedať. Áno, pobehnite okolo. Okolo koho? Okolo tohto brány. Tam je napísané, že Zatvorené. Aha, Dneska zatvorené. sa nechodí sem, ale okolo. Poď za mňou. Tu je nejaký, ktorý sa volá, že Rád Slopington. Asi Rád Slope. Nevadí. Poďme. Tam sú správy. Ideme na Kde? vlak. Správy sú... Tam sa takto otočíme. Poď sem. Áno, už idem. Už sme na chodníku. Kamera musí trocha vyletieť. Tu je nejaká noha. Moja noha. Ale ty hráš tiež? Áno. Tak. Však tu je nejaký vrtuľník, ten nás tu čaká. Áno, tu nás čaká, len to je iný, akože to je iný vrtuľník. My ideme na ďalší. Tak za chvíľku skončí video. Pinkie Pinkie Pie, sorry, ešte ideme ďalej. Ja sa nevolám Pinkie Pie, ale Flutter Pie. Flutter Pie, dobre. A tu je ten vlak konečne. To bolí. Veď ty ležíš. Musíš ležať, ja šoferujem. Áno. Počkaj, vypočul sa len trochu vlak. Tak, No. tak, konečne ideme. Ideme. Dovidenia, deti. Uvidíme sa na ďalšom videi. To je super, že? V tom vrtuľníku. Kam to letíme? Ja neviem, do nejakého mesta. Na dovolenke. Kto tam letí do toho vrtuľníku? Nikoho nevidím. Kto tam vlastne letí? Musíš ho tak otočiť. Pinky, či jak sa voláš? Pinkie Pie. Pinkie Pie. Poďme ďalej. Počkaj, už som skoro za teba narazil. Musíme ísť rýchlejšie. No, chod dopredu, nie dozadu. Vieš, toto je strašne dlhá cesta. Poďme už konečne tam, kde sme chceli ísť. No, poďme. Haló, poď už. Počkaj, beriem ten ťažký kufor. Ježišmaria, máš veľkú sílu, to zvládneš. Ja by som ti aj pomohol, len mám veľa roboty. Áno. No, tu držím knižky, vidíš? Aha. No. Tak. Áno, dneska pospávame všetkým, čo sme vám chceli povedať, viete? Tak počúvajte. Tak vypneme toto. Za chvíľku teraz natočíme, teraz budeme niečo robiť, no a potom vypneme to a budete sa pozerať na správy. To sa už teším. Aj ty? No, zbožné správy. Už sa teším, bude tam nový host a on príde ku nám. Aha, ja som myslel, že budem pozerať nejaké rozprávky. Nie, môžeš si zahrať hru. Na telefóne? Áno. Dobre. Tik. Čo hráš? Hru. Aha, akú? Angry Birds. Tik. Ja ich pozrel. Vieš teraz hrať ty? Dobre, akože tam budem všetko robiť dobre. Dr. Pozri sa na to. Aké dr. Aha, to už bolo... Počkaj, ale však máš zlé skóre. Nie, bomba, pozri sa.
Bombu som trafila. No dobre, no. Tak, už som vyhrala, pozrieš sa. No ja už som asi unavený, lebo keď 150. vyhrávaš, tak som unavený. Dobre, tak to dám zle. Nejde Už mi je dobre. Nejde. Už vládzem hrať aj ja. Dobre, tak zahraj. A už som prvý. Ale potom sa na mňa. A počkaj, ale však Prvá akcent. ty si mala prehrávať. Nie, pozri sa na to. Zase 100 vyhrávaš. 000. Počkaj, takto. Tak, no. Žiadnu hru nemáme, vidíš? Au, čo je? Neschovávaj ten telefón. Teraz ideme sa pozrieť, čo robia. Kto? On správkari. Kto? Rozprávkari? Dobre, pustite Nie, správy. týchle sú správy, dobre? Kde sú tie správy? Kde je ten ideme. televízor? Počkaj, túto sú... Tí, čo robia správy. Tak to ma zaujíma, no. Tak to, počkaj. Nie, ty tam nechoď. Teraz tam. Kde mám ísť? Ty choď preč z tej televízie, teraz natáčame správy. Tak dobre. Správy. Áno, už sme tu, konečne sme tu. To je autisko. Môžeme konečne porozprávať nejaké... Konečne môžem niečo porozprávať. Nejaké správy. Čo sa stalo? Áno, poď von týhaš toho kanába. No ja som teraz kameraman. Počkaj, musím ti vylomiť strechu. Ježišmária, to všetko sa tu trhá. Áno, lebo nemáme také silné auto. To je moje auto. Au, ešte čapica mi padla. Aj kamera mi padla. Aj slúchatka. No. Teo sa to dole nedarí. Ja mám mikrofón so sebou. To je ten vietor, to je ten uragán. Uragán, práve ho ideme natáčať, že najväčší uragán. Že... Tak, ja som pripravený, ešte opravím auto. Tak. Počkaj, musím sa aj pripraviť donútra. Ja hľadám ten uragán, dobre? Dobre, hľadaj ten uragán, ale keď ho uvidíš, tak rýchlo vbehni donútra. Ale ja neviem, ako uragán vyzerá. Uragán je taký ako Také tornádo. malé, je to ako mravec? Je to ako tornádo. Počkaj, hľadám. Je to veľké ako tornádo. Možno to bude pod kolesom. Nie, je to veľké ako tornádo. A aké veľké tornádo? Tornádo je strašne veľké. Takže, Pozri sa pred seba. áno. Čo je to obrovské tam pred nami? No poď sa, To je ten uragán? Áno. Tak Poď sa idem, späť. dobre, idem to natočiť, ale ak to by ma to neodfúklo. Dobre. No tak poď donútra, keďže už prestalo, on sa váži. Však ma to odfúklo. Už to prestalo. Počuj, ty kde si? Však poďme natočiť o tom Budeš som reportáž. to namalovala. Takže máme Tak ideme natočené. do toho nového hasta. Povedať, dobre. No. Však tam si sadni k tomu stolčeku tvojmu. Nie, teraz budem stať. Tak. Aká pekná torta. Poviem vám niečo, kto upiekol tortu. Trocha choď ďalej, choď ešte. Musia to vidieť. Však práve, ale teba musia tiež vidieť. Tak. Akože on to natáča. Však on to natáča Nie, naozaj. tam to akože natáča. Tak počkaj, ja si odzoomujem už, ako, dobre, natáčam ťa. Tak. Toto vám upiekla jeden pomník. Príde dneska na návštevu do pekárne. No, chcete vidieť, ktorý? Áno. Je to princezná. Krasoňa? Princezná. Však hovorím. Tak, ide sa... Haló, poď sem. Kto, kde? Už idem. To je krásny Dobrý poník. deň. Počkaj, Ja zoberiem som si, upiekla robím tú nejaký tortu. lepší záber. Tak, Tak ja som urobila tú tortu. Hej, daj preč tú kameru. tak. Drž. Au. Prestaň s tým. Dobre. Tak. Toto Áno? upiekla táto princezna. Alebo tak. Ako Tak, ste to gratulujeme k prvému miestu. upiekli? Ja som to upiekla sama. Sama som to upiekla. Uvidíme sa v ďalšom pokračovaní. V ďalšom pokračovaní.